Vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu budem prezentovať instrument TRK01 od Native Instruments. Je to Creative Kick and Bass, tak aspoň to nazvali. Je to TRK01 Kick a TRK01 Bass. Tieto instrumenty mám samostatne, ale momentálne je to aj taký, ja neviem, ako keby bundle, kde sú oba tieto instrumenty plus ešte k tomu master plugin. Aktuálne je to v akcii za 19 euro, prvná cena je 99 euro, takže 80 eurová zľava. Je to asi prvýkrát, čo vidím, že Native Instruments dal viac ako 50% zľavu na svoje produkty. No a tento TRK01 plugin je veľmi zaujímavý plugin, ale hlavne má takú jednu zvláštnosť, ktorú vám teraz idem ukázať. TRK01 plugin môže nahrať cez Reaktor alebo cez Complete Control. Ja si zvolím Complete Control a najprv ukážem klasicky, že to je klasický TRK01 kick, kde keď stlačam, môžem to ukázať na tu na. Že všetko funguje ako má správne. To isté platí aj pre bass. Opäť keď začnem, všetko funguje ako má, či je štandard, ale plugin TRK01, tak keď začnem stlačiť klávesy, absolútne nič. Dosť to nevidel, v čom je problém, lebo aj inštruktážne video, ktoré je na stránke výrobcu, má trošičku iný layout. Až potom som došiel, na základe tiež jeden mal s tým problém, tak potom mu tam radili, samozrejme tie rady zase boli také, že neúspel s tým, tak potom našiel, čo bol problém, a problém je v týchto maličkých ikonkách. Keď ich stlačíte, tieto ikonky klávesnice, alebo kláves, tak už v rámci keyboardu od Native Instruments Complete Control, ktorá má podsvietené klávesy, vidíte ľavú stranu oranžovú a pravú stranu zelenú. Takže podľa toho viete, že ľavá strana je kick, pravá strana je bass. No ale čo sa stane, keď chcem použiť patterny? Vlastne patterny tu na arpeggiator tu natvorí veľmi silnú stránku tohto nástroja, tohto duálneho nástroja, kde sú vlastne dva nástroje, ktoré budú hrať dokopy. Vypnem možnosti kláves a teraz sa mi udávajú možnosti, čo sa týka patternov. Opäť na klávesnici, podľa toho, aký mám preset zvolený, sa mi rozsvietia klávesy, ale už tentokrát aj s rôznymi sekciami, medzerami, takými ostrovčekmi. Kde napríklad, keď začnem stláčať prvú oktávu, tak sa budú meniť tieto nastavenia. Keď budem stlačať druhú oktávu, budú sa mi meniť patterny. To isté platí aj pre bass. Ak to chcem prehrať, mám dve možnosti. Buď si tu naeditujem noty a vypnem si opäť pattern a tu si dám, čo mi má zahrať. Alebo druhá alternatíva je, keď chcem využiť ten potenciál, tak musím vypnúť tie keyboardy, tak aby som nepočul, a dať iba prehrávanie, iba play, a sama to už bude hrať pattern. No ale s týmto sa až tak moc nedá akože pracovať, samozrejme tie patterny si tu môžem všelijako ešte dotvárať. Môžem ich zrušiť. No ale s týmto sa nedá úplne pracovať, dáme si nejaký iný, pozrieme sa na tento, ako vyzerá.
určite znie dobre. A keď chceš s ním pracovať, tak akože ja odporúčam si vytvoriť to sample. Takže si to pretiahnem a dám bounce to new track. A teraz si to pustím. Teraz, čo môžete počuť, tak ja som si pôvodne myslel, keď som to už nahrával predtým, že je to kvôli tomu, že mám echo z reproduktorov, ale nie, tak je to naozaj nejaký bug. Je to buď bug Studio One, alebo to môže byť tým, že teraz nemám priamo nastavenú zvukovú kartu, ale mám nastavené Windows Audio, tým pádom Windows Audio má iné parametre ako zvuková karta, ktorá má ďaleko viac kanálov, iné frekvencie a tak ďalej, je rýchlejší feedback, ale toto viem momentálne odstrániť tým štýlom, čo zabera. Buď vypnem reproduktor, alebo potom treba mutnúť channel, dať na tomto prehrávanie a vtedy sa to znovu nejak znormalizuje. Neviem, že či to je bug, alebo či to tak má byť, ale každopádne hrá sa to dvojmo, vzniká tam potom reverb a duplicita, takže môžete to odstrániť tým, že vypnete si monitor. Tiež to môže byť možno, že kvôli tomu, a to som si opäť nie istý, že mám nahrávací software, ktorý mi teraz ide priamo cez nastavenie zvukovky a cez nastavenie aplikácie, takže či tento efekt nevzniká len mne pri teraz, keď nahrávam, ale reálne, keď s tým už robím, tak vlastne tento reverb tam nemám. Neviem to teraz posúdiť, nakoľko ja som s týmto tento nástroj, tento instrument som začal testovať dneska, keďže som dneska zistil, že majú z hlavy, tak som začal testovať a tým, že som nevedel ho spojazniť, tak som hľadal riešenie, ako ho spojazniť a následne som vytvoril toto video, takže nemám teraz tú vedomosť, či mi to robí aj mimo nahrávanie alebo len v rámci toho setupu, kedy som prestavil zvukovku na Windows Audio a mám tu teraz nejaké nastavenia v rámci nahrávacieho softvéru, kedy môže vznikať tento efekt, takže je možné, že to, čo teraz tu demonstrujem, že ako odstraní, tak možno, že v reáli, keď budete tvoriť hudbu, vám tento problém nevznikne. Naozaj tento nástroj má veľmi veľa možností nastavení. Poďme sa ešte, čo tu je. Poďme sa, ako toto znie. Toto si vypnem. Poďme si, aké sú tu na iné zvuky. Dáme si nejaký iný bas. Takže ako vidíte, je to celkom dobre mohutný nástroj, ktorý dokáže dosť veľa urobiť ako podmas k skladbám, či je to už elektronická skladba alebo nejaký drum and bass a podobne. Takže stačí sa s tým vyhrať, tých presetov je tu naozaj bohato veľa, či každý si tu nájde nejaký ten preset. Tých nastavení, ako tu modifikovať aj cez efekty, tie výsledné zvuky je naozaj neskutočné množstvo. A ešte sa môžete pridávať samozrejme potom ďalšie presety, rôzne efekty. To je ukážka, že ako sa dá pracovať s Complete Controlom, s TRK01 a potom na to dávať ďalšie pluginy. A miesto toho, aby som dával pluginy v rámci Studia One, tak viem si to nabalovať v rámci Complete Control a v rámci Native Instruments. Takže to je pre dnešné video všetko,
TRK01 plugin, ktorý obsahuje v sebe kick, bass a master a viete s ním naozaj vygenerovať zaujímavé také podmazy, ktoré sú vhodné pre rôzne hudobné žánre.